Čau Inés, tu je Petrina a toto je ďalšie video na Keninketinom kanáli. Ako vidíte, je toto iné pozadie a sme v mojom dome. No, kde ja bývam. Nie je to ešte môj dom. Ale dúfam, že bude. A toto video bude ochutnávky z Rakúska. Niektoré sa aj u nás dajú nájsť, ale je to z Rakúska. Z obrázov Keninketin kanál. No, asi. Čo to robíš? Nič. Ty natáčaš na môj kanál. No dobre, keď som tu, tak už môžeme začať. Iba kamerku si dala trošku. Tak. Si sa nie? Hop, a bude. No, čo si do Cyrina, keď som vlastne divákom, kým ja som bola. Dobre, tak môžeme začať, nie? Už som to povedal. Bola v Rakúsku. Dobre. Takže sladkosti sú tu na tomto krásnom klobúčiku, tentokrát patkinom. Aha. A s čím by sme mohli začať? Asi, ja by som... Ako Paťka, ako host má proste. Host. Áno. Sme u nej doma. Host. Takže host, poďme, vyberaj. Tak podľa mňa začneme s tým najmenším. Dobre, toto, čo si hovorila, že to prerobili teda na Slovensku? Áno, na Slovensku je to prerobené, ale originál je v Rakúsku. A ja tam chcem mať tvár. A je toto, vlastne Viedeň. Takže, dobre. Všetko z Rakúska, takže... Všetko z Rakúska, ale Slováci to prebrali. Vlastne my. Rakúsko, zem, kde som nikdy nebola. A raz sa tam zoberiem. Letíš ma. Zvedavá, ako to bude chutný. Takže Paťka, ty už môžeš. Hej, dobre, takže zober si kúsoček. Vidíte, je Kúsoček. Je to najmenšie. Na polovičku. Je to takže takéto malé kotičky sú, nie kotičky, ale no takéto, také oddlešenky. A vlastne to je suché. No zase s tým strašne to suché začínaš. A tú meruňkovú kofolu, to keby mi dačo nechutilo. Už si zabral nejaké nechutné veci. Nechutné veci v Rakúsku ani skoro neexistuje. A toto je príliš sladké. Príliš sladké. A dá sa to zjesť. Ja to zapijem. Nie som tu dotiaľ, keď za Keninket. Idem aj ja pre vodu. Ide pre vodu. Dobre. Takže, podľa mňa vám tu už Petrina všetko povedala. Takže... Čo je? Bola som na záchode, no. Vlastne sú tu takéto všelijaké vetičky. Podľa mňa ako ďalšie by mohla byť toto. Je to ako keby popcorn. To vyzerá ako popcornové balenie. Paťka, prečítaj nám toto. Prečítaj nám tento nápis. Neviem to prečítať, počkaj. Tak sa posná. Ovocné popcorny. Ostatné neviem. Ovocné popcorny, fajn. Takže ideme koštovať ovocné popcorny. Takto. Veľký like. Pokiaľ sa tentokrát nezvrciam. Ideme, 2, 3. Dobre. 1, 2, 3. Má to divnú chuť. Takú kyslú. Ani nie kyslú, takú sladkú, ale je to dobré. Dá sa povedať, že je to fajn. Nech všetko musí spadnúť na zem. Aj v minulej ochutnávke mi všetko padalo na zem. Typickí Rakúšáci. Popcorn.
Ale Zbožňujem sladký popcorn. Bola som v kine v Rakúsku a tam mali sladký popcorn. tiež už niekedy sladký popcorn, ale to bolo, keď boli klopočie. No. A to je úplne iné. To je také vanilkové, ale nechutné. Počkaj, ešte si dám. Je to dobré, takže nebudeme sa tu zase prežierať, lebo mňa minulo z toho bolí brucho. Keď sme tieto sladkosti dojeli, jasné. Počkajme. Treba trpieť za to, čo chceš urobiť. Ďalej tu máme nejaké ABC. ABCD. Čokoládová ABCD. Hovoria to, že je to ABCD. ABCD. Ja chcem mať K ako Kerinke. Alebo Ramačová. Ja moje prezvisko nemusím prezrádať, dobre. Takže je tu K. Je K. To není K. Aj moje priezvisko vedia si K. To je X. To je K alebo X? X. Kde je K? Ďalšie X. Musím si nájsť moje písmeno. Zoberaj. Dobre, ja tu dovtedy všetko vysypem. Našla som Cčko. Nájdej si. Našla si už K. Peze. On aj Petrina zapletal a ja som Kerinke Patricia. Dramačová. Ja si neviem nájsť moje písmenko. Nezakrývaj mi tvár s tým písmenom. Budem hľadať, kým nenájdem. Dotiaľ to stopneme. No a sme späť po polhodinovej hľadačke. Dobre, Káčko som nenašla, ale je tu Xko, tak sa budem tváriť, že to je Kečko a... Kečko, Káčko. Kečko. 3, 2, 1. Medovník. To si zoberiem domov. Dobre. To je ako toto. To je výborné. Perník. Ako perník, to chutí zbožňujem perník. Môžeš. Môžeš to zobrať domov. Ja moc nemusím takéto perníčky. Čo tu máme ďalej? Fuj. Viem, že to Karin neznáša. A u nich je to takéto na malé kúsky. U nich neexistuje také veľké balenie ako u nás. Páči sa. Musím sa predtým napiť, lebo... Takže fľašu sám sem. Už potom iba cukríky. Fuj. Potom už idú iba dobré veci. Od Haribo. Haribo cukríky. Áno, lebo Haribo sú aj Nemci, Slováci, všelijakí. Okay. To bordel vám preč. Fuj. Nami. Fuj. Môžete po mne dojať takto ešte. Ja, ani ja to nechcem. Tak. Teraz nemám chuť na čokoládu. Mám čokoládové prsty. Na ktoré ideme? Neznášam to. Ktoré? Toto. Dobre, a najlepšie ostáva. Toto som už chutnala. Viac. Dobre, takže poď, otváraj. Toto máme aj u nás. Podobne. Otváraj, poďme sila Petrina, poďme. Čo vás zasvali, že to nevieš otvoriť? No dobre, poďme. Áno, vieme. Dobre. Takže beriem si oranžovú moju farbu. Moju farbu oranžovú. Mne to je jedno, že ja mám akú farbu. To ináč, Nemci to iba... Asi Fakt, ako sa to je ako... v Rakúsku. To ani ja nechápem. Dobre, takže ideme. Takto. Je to dobré. Je to ako normálne, proste nejaká taká... Počkej, ja si to idem celé rozmotať. Odporúčam. No. Všetky odporúčam okrem Bauty a Manner a Abecedy. Ja mám abecedu rada, ale akže nemám takúto abecedu mám rada.
Dobre, ja si tu takto klaknem na zem. A ja. Na tento pekný koberček, ktorý tu máte. Ešte z môjho detstva. Ešte z tvojho. Dobre, tak ja. A Kerín? Kedy natočíme video 25 faktov o mne? Vlastne o nás. Neviem. To by už bolo dobré natočiť. Otočím celkovo dlho, ale no. Nevynožiť tvár, takže sa zdvihni. Je to dobré. Odporúčame. Už si to hovorila. Dobre, ako ďalšie budeme mať s medvíčkou, mňami. A to sú úplne iné. To je Haribo sladké a kyslé medvíky. Do kamery, počka. Medlina. Dokopy spojené. Mne to zabehlo. Dobre, poď viacej do kamery, lebo to zase nevidno. Počkaj, už jem to. Chceš? Kúsok. Dobre. Ideme na posledné. Ja som už takéto jedla. Ja nie. Ja som to tiež v Rakúsku ešte nebolo. Teď si nejedla z toho. No poď ty, siláčka, otvor to. Au, to bolo dobré. Teraz by si už to mohla Aby otvárať, si keď rada. máš také veľké ústa. Dobre, takže. Prečo to je také masné, alebo iba ja mám masné ruky? Čo je také? Takto sa to otvára, pozrite sa. Nemáte nožničky do sakra. Nechceme naspäť. Už sme tu a mám tu otvorené cukríky. Mne sa to podarilo otvoriť, keď Paťka práve priniesla nožničky. No, takže. Zober si. Ja si beriem oranžového. Ja si Nie, beriem. to sú dvaja dokopy. Teraz si na to prišla. Tak hovorím, dvaja sú dokopy. Aha. Moje obľúbené farby. Oranžová, zelená. Ja som si moju obľúbenú farbu nemajú. A ja som si uhádni, aká je to chuť. Neviem. Počkaj. Ja už to jem. Aha, dobre, tak. A začneme začínať. Nie, prečo si ma zjedol? Prečo si ma... Počkaj, ja som dievča, nechal, áno. Už sa nedržia za ručičky. No, uhádni. Ako má chuť čoľaková? Pomaranč. Alebo radšej kyslé. Je to hrozne kyslé. Jablko. Bože. Ja mám rýbezo a... Ja som mala pomaranč a jablko. Ja som mala rýbezu a čučoriedku. Teraz som si vybrala takú. Ja som si vybrala to tvoje. To je dobré. Toto najviac odporúčam. Asi toľko z tohto videa, že? Hej. Takže, ja som Kerinket, toto je Petrina. A lúčia sa s vami. A ahojte. A